Išli sme dovnútra, no a tu naša elegancia vonkajšia pokračuje. Čo povedať, veľmi krásny svetlý interiér, klasické hondové prevedenie, čierny spodok, ale pekný svetlý vrch. Prvé, čo som si všimol, je tento displej, ktorý si ukážeme trošku neskôr. Sú tu veľmi veľkorysé odkladacie priestory, dva na kávičku, vo vnútri, v jedných dverách, v druhých dverách na odkladanie fľašky alebo nejakých menších iných drobných predmetov. Zaujali ma tieto koženo-čalúnené sedačky, ktoré sú veľmi pohodlné. Čo je veľmi špecifické, sú tieto bočné držiaky bedier. Veľmi dobre sa v tom sedí a v zákrutách to veľmi dobre drží telo, ktoré sa nehádže. Keď si skúsime naštartovať, tak rozsvieti sa nám tento displej. Veľmi pekné sú dizajnové hodiny, tie ma takisto veľmi zaujali. No a na displeji máme veľmi jednoduché naše aplikácie, rôzne formy nastavení. Naozaj je to veľmi jednoduché. Krásny dotykový displej, veľmi jednoducho sa ovláda, napríklad tlačidlo tok energie, kde krásne vidíme hybridné vlastnosti tohto auta, 601 km dojazd. Keď budeme jazdiť, tak sa nám to tam bude pekne ukazovať. Je to naozaj veľmi príjemný interiér a veľmi jednoduchý, ale má tu vodič všetko, čo potrebuje, či už na krátke, ale aj dlhé trasy.